Čaute ľudia, je tu nová Comedy Challenge, to je vlastne prvá, bude to séria a prvá Comedy Challenge je Alovka proti Trpaslíkovi. Čaute. V podstate povieme 15 tipov a kto sa viackrát zasmeje, tak ten prehral, chápete? Takže, poďme na to. No, dobre. Začínaš ty? Nachystaj si tie tipy. Chceš začať ty, alebo ja? Ty. Dobre, začneme. Tak, no, mám taký prvý. Tento je môj obľúbený, ti poviem, takže... Vieš, ako sa volá dinosaurus, ktorý papá iba sušenky? Nie. Tyrannosaurus Rex. Are you serious? Dobre. To ti krokodilisko. Dobre, nevadí. Ale nie je môj obľúbený. No, ale tak ne každý sa na všetko zapl. Dobre, takže, počkaj. Jeden večer som vzal do auta stopaže a on po chvíli povída. Nezdá se vám nebezpečné brát stopaže v tuhle hodinu? No a on tomu vlastne vodičovi odpovie, nie, to vy by ste sa mali bať, lebo ja som vrah. A ten prvý odpovie, tak to je náhoda, že sme tu v aute dvaja vrahy. Tak nič. Dobre, ale reálne lenže ja to mám tak blbo. Nechcem nič ľudia, ale môj pes teraz bere alkajový veci, takže GG. Dobre ľudia, dobre. takže už iba ušiel po scéne. Dobre, som si to moc neužil. Že ako sa volá vodič, ktorý vezie chorých ľudí? Chorovozič? Šušňovodič. Šušňovodič. Čak, lebo chorí ľudia majú šušeň, tak... Dobre, poďme ďalej, poď. Skús to skrátiť tie vtipy. Nie, len počkaj, ježiš, moja galéria je plná. Takže, počkaj, toto je iné, sorry ľudia, že to chvíľu trvá, ale to sa jednoducho stáva, keď máte galériu plnú psí veci. No začne rýchlo. Dobre, tu mám. Že príde starček na nádraží k pokladni a hovorí pokladničke. Prosím si jeden lístok. A kde ho chcete? On natiahne ruku a povie, sem do ruky. OK. Úplne basic reakcia. No dobre. Som sa zablokoval. Toto boli dva vtipy, ja ochrám. Aká je obľúbená hra dôchodcov? Dedomostný kvíz. Yes, bodík pre mňa. To je blbosť. Ja viem, ale takže. Tebe ide o to, aby som sa zasmial. Predsedkynia vlády sa pýta ministra zdravotníctva. Pán minister, kedy a ako zlepšíte zdravotníctvo? Pani predsedkynia, zistil som, že zdravotníctvo bude na vysokej úrovni, keď všetci chorí dostanú porážku. To som nepochopil. Dobre, nevadí. OK, dobre, počkaj. Vieš, čo majú spoločné divný alebo masochistický papier a alkoholik? Obidvaja kričia krčma. Takže ten divný papier chce, aby ho krčili, že krčma, a ten alkoholik, že krčma. Akože krčma. Dobre, až smiešné to není. Anna Malíková Belušová založila politickú stranu NAS. Národ a spravodlivosť. Voliči. Anna Malíková Belusová si založila politickú stranu NAS, neparlamentná Ančina strana. Takže keby si niekto dal... ale to je pekný, ale tak to kokta nechcel. Tak lenže ja to máte pasíky a mne to vadí, lebo mne to svieti. To sa stáva. Keď musíte byť ešte Nemáš to vyhodnúť. Toto je pre teba, že ty si chodil na gitaru, že? No ešte chodím. Na čom najradšej plávajú gitaristi? Na ladičkách. Vôbec. Tak ale to je dobrý vtip. Ľudia reálne na piče, ktorý z vtipov mojich a potom je Trpaslíkovi sa vám páči najviac. Chcel by som to vedieť. Dobre, skús. Teraz tu mám, že jasné, pohár vody, prosím. Nech sa páči, pane. Ďakujem, Jane. Jane, ďalší pohár vody, prosím. Nech sa páči, pane. Ďakujeme. Niekoľkokrát sa to zapakuje a nakoniec
Áno, pane. Zavolaj hasičov. Toto sami neuhasíme. Počkaj, ty... No počkaj, ty to vyšvetli pomaly. Proste, on chce poháre vody. No. A vlastne, ak mu dávate poháre vody, tak on povedal vlastne ten dôležitý, teda som vynechal, že a čo chcete vlastne toľko vody? No, to neriešte, proste zavolajte hasičov, lebo toto sami neuhasíme. Oheň. To je dobre. To sa mi ľúbi, to sa mi ľúbi. Jedna. To sa mi ľúbi. To máš dobre. Dobre. Toto, neviem, či poznáš tú skupinu, ale vieš, ako sa volá skupina, hudobná skupina, ktorá vyvoláva výbušné úsmevy? No. TNT Smile. Kokos, ty sa niečo nesmeješ? A ja sa to snažím udržať, lebo mňa není síce vidieť posmel, ale ja sa to snažím udržať. Tak... Kúpil som ti niečo na krk, drahá. Hovorí Škót svojej žene. Náhrdelník? Teší sa manželka. Nie. Zlatú rediasku? Nie. A čo je to teda? Vysvedzáč, žena. Mydlo, drahá. Praví Škót. Počkaj, čo? Nepočul som to povedanie celú pointu. Povedal čo? No. Kývadlo? Nie, mydlo. Mydlo, aha, no teraz už nemal tam si, aha, dobre, počkaj. Hej, no však áno, lebo Škoti sa neumývajú. To neviem, kde som našla, Škoti sa neumývajú mydlom. Toto je taký vedecký. Vieš, ako sa volá predátor, čo sa furt pred obeťou pokadí? Hnačkovitá šelma. Čak akože nie mačkovitá šelma, ale ne. Zasmiel si sa, to bol smiech, toto bol smiech. Kamo. Toto bol smiech, to som videl. To videli, no. Takže, tak 2-1. No tak. To bol smiech. Dobre, ideme. Kapitán letadla hlási. Po startu pasažérom bežnou správu. Vlastne akože bežnou. Hej, chápem. Vážení dámy a pánové. Vítam vás na palubie našeho letadla. Letí nad Atlantickým oceánem, výšku máme 1000 metrov, rýchlosť 9 km za hodinu. Teplota je, sakra, do háje, netrefí šlak, Ježišmária. Kapitán sa odmlčí v letadle a hrobové ticho sol bledí. Pani Kakšik, po nejakej chvíli opäť hlási. Dámy a pánové, prosím, omluvte mne. Letuška mne polila, kdyby věděl, vypadli Čo? Zasmial sa, ale... Počkaj, to šlo moc rýchlo. Dámy a pánové, prosím, omluvte mne. Počkaj. Dobre, už nepokojte. Letuška mne polila, kdyby ste vypadali jahody ze předu. Jeden sa na to podíva a hovoril. Dobre, počkaj. Vieš, na čo chodí vojak psychologovi? Vôbec. Na terapiu, piu. Počkaj, ukáž, že nemáš usmel. No, sakra. Dávaj. Ja mám také vtipy, ktoré proste ty tam... Koľko máme už z tých 15, keď to zarobím. Vieš čo, dáme si možno 10 iba, aby bolo. Alebo ne toľko, koľko budeme stať. Počkaj, čukám na ďalší. Dobre. Dobre. Do baru vejde pán ze psem a podívá. Tento pes umí mluvit. Vsadím na každého na stovku, že cokoliv vám poví. Nakoniec mu začali ľudia vykladať otázky a nič nepovie. Potom ide človek s ovcom pred bar a hovorí, no prečo si nehovoril? No preto, lebo keď dojdeš na budúce a tak si sadia viacej, že nebudem hovoriť, ale ja začnem vtedy hovoriť. Ježišmarja! Ja by som to snažil udržať. Ale ja som ešte čakal, že povieš, že prečo nehovoril. Pretože som mu toto nechcelo. Tak som čakal, že tak blbo to znelo. To som nečakal. Dobre, ten bol dobrý. Ten bol pekný. Dobre, skúsim ja. Dáme každý ešte 2 posledné. Vieš, kto je Peter Martin? Vieš? Áno. Vieš, kedy plače Peter Martin, aby ho nikto nevidel? Neskoro večer.
To bolo počuť. Yes, 3-3. Traja starí pani na zájezdu ubytovaní v 60. patře mrakodrapu po návratu z výletu zistili, že výťahy nejazdia. No. A nakoniec si povedia, aby tých ľudí zabavili, tak si povie, že jeden ostane v tomto patře a bude zabávať ľudí svojimi srandovnými vtívkami. Takže ja. Nie. Potom ďalší dojde na 20. patro a potom ten tam kľúzli. A potom dojde na 60. patro a hovorí: Pane Bože, my sme nestlačili na výtah. My sme stlačili na kľúčku dveží pani milovné. Si ešte aj prdol. To som nečakal. Dobre. Posledný. No. Vieš, ako by sa volala ministerka kultúry v Blázinci? Martina Šišinkovičová. Konec. No dobre, posledný power vtip. Neviem, koľko to je. Vy to uvidíte na obrazovke, predpokladám. Neviem, 5? Neviem. Dobre. Uvidíte na A obrazovke. posledná. Otec sleduje losovaný sportky, vodce drží tiket a po chvíli ho volá: No toto, neuhadol sem ani jedno číslo, nic. Z toho si nedelej nic, tati, uklidej malá Danuška. Ja bych včera na písenke stejne nic neviedela. A keďže sme teraz písali písomku, tak len vtipne nebolo. Dáme posledný každý, obidve dáme posledný, lebo ja mám teraz taký fakt, že dobrý. A teraz mám taký fakt, že dobrý, fakt, že dobrý. Pretože obidve sme hrali hokej, je tak? No, ja som hrala si, že týždeň. No, dobre. A hokej to bolo. Vieš, aký je kľúčový nástroj hokejistov, aby bolo všetko v poriadku? Okejka. Ty sa na ničo nesmeješ. Tak to bol dobrý. Okejka bola dobrá. Chápete jo? Čo to... Počkaj, ty si to predýchal, to bolo dobre, že? No. Aha, to bolo smiech. To bol smiech. To sa nebolo držať. To bol dobrý, ale. To už bolo nad moje síly. To už bol dobrý vtip, ale to reálne bol dobrý vtip. Petríšek príde pozdeň do školy a říká: Pani učiteľko, omlouvám sa, že idú pozdeň, ale môj tata je v nemocnici. A ona hovorí: Dobre, tak toto ti ospravedlňujem tentokrát, lebo vždycky meškávaš kvôli tomu, že zmeškáš autobus, že nevieš stávať skoro. Potom si sadne do lavice a Ferko za ním sa opýta: A čo je tatovi? No, pracuje tam. Ten poznám, ale je dobrý, ten je pekný, akože dobre. Skoro uvidíte na obrazovke, takže vidíme sa v ďalšom videu. Napíšte mi, koho by ste z Ninja Crew chceli, alebo proste koho by ste chceli v ďalšom dieli, ku neho označte. A vidíme sa na budúce. A pokiaľ vám dáme pozvanie a pozrite toto video, prečítajte si aspoň 15 tipov, pretože môže byť menej. Skôr vidíte tu vidíte moje skóre, niekde tu vidíte trpaslíkové skóre a vidíme sa pri ďalší comedy challenge. Čaute!